Naša ďalšia hostka, ktorou je Aneta z projektu Netetuj sa blbie. Vítajú nás, Aneta, ktorá vám o sebe povie o malú chvíľku viac a bude nasledujúcich zhruba 40 až 50 minút spovedať dvoch z našich organizátorov, Lukša a Kupca, ktorí pôjdu aj trošku do zákulisia show, ktorá trvá od včera, Deniu Tetu Show, a pokračuje svojím druhým dňom. Ja už odovzdávam slovo Anete, stage je váš. Nech sa páči. Děkuji, velmi mě těší. Já se vám na úvod představím, mé jméno je Aneta a jsem z projektu Netetuj se blbě. To je projekt, který se zaměřuje na tetovací proces, snaží se ho přiblížit zákazníkům tak, aby mu rozuměli, a i tatérům, aby ho mohli pozvedat na vyšší úroveň. Vydali jsme knížku, brzy na podzim vyjde druhá, pokud byste o ní měli zájem, bude dvakrát tak velká než ta první a máme ji v předprodeji, případně se můžeme vidět na stánku, ale pojďme k tomu, proč jsme dneska tady. A to je rozhovor s dvěma organizátory této akce, s celou polovinou týmu. Prvním z nich je Kubec. Předpokládám, že většina z vás ho dobře zná. Je to tatér ze studia Wolftown a jeden tedy z organizátorů. A druhým hostem je Lukšo, jak sám řekl, Kupcův velmi dobrý kamarád od dětství a zároveň také chemický inženýr. To mě překvapilo. Oh, yeah. Vítame vás, krásný deň prajeme. Ahojte. Tak já už si sednu k vám. Nejdřív se vás zeptám, jaký byl váš poslední rok? Výdatný. Veľmi výdatný, načas veľmi náročný, na energiu veľmi náročný, ale veľmi poučný. A ďakujeme za ňu. Môj rok bol absolútne busy. Na všetkých frontoch pracovného, kamarátskeho a rodinného typu rozlietaný, ale myslím si, že dobre, že zvládal som to v pohodičke a dobre, ale busy. Jaká byla motivace vlastně postavit takovou akci, protože bez pochyb jsme za to všichni rádi, ale zajímá nás ta vaše úvodní motivace, proč se do toho pustit. Není to malý, jak se mi říkáte, byl to velmi busy rok. A samozřejmě bychom vám přáli, aby byl takový každý další. Takže jaká je ta motivace na začátku? No, motivácia bola asi odjak živá. V podstate ja som typ človeka, ktorý sa veľmi rád challengeuje a ja si dávam stále nejaké vyššie látky, som stále hladný. Takže v podstate toto bola tá motivácia tými rokmi. Vlastne veľa cestujeme, veľa poznáme, veľa ľudí a stretávame sa na tých konvenciách všade možne po svete. No a v podstate my sme sami chceli zanechať niečo späť, dať z tej scéne, ktorá vlastne je pre nás veľmi dôležitá. Máme veľmi dobrých kamarátov, máme úžasné ženy a rodiny. A v podstate to je tá najväčšia motivácia. V podstate sami si iba dokázať, že máme akože tu ten priestor na to. V Bratislave strašne dlho tu nič nebolo a my ležíme na sútoku najbrutálnejších miest, takže Budapešť, Viedeň, Praha, no Praha je trošku ďalej, ale máme ju radi, Praha, yes. Takže vlastne a samozrejme vychádzame z našich predpokladov, že myslíme si, že sme dobrí ľudia, snažíme sa byť kamarátsky, priateľskí, máme veľmi veľa dobrých vzťahov so všetkými ľuďmi v našom okolí a veľmi sme si verili, že toto dobre dopadne. Ja by som za seba povedal, moja motivácia bola toto, čo povedal Kubec, tak to ja som počúval asi 2,5 roka, 3 roky, že toto by sme mohli spraviť a takto pekne o tom hovoril. A akože môj príspevok k tomuto a moja motivácia, prečo som do toho išiel, je, že môžem robiť akože peknú akciu v príjemnom prostredí pre dobrých ľudí a absolútne s kamarátmi, ktorých mám neskutočne rád a s ktorými tým pádom prepojím aj ten kamarátsky a pracovný život a môžeme na niečom spolu robiť, takže som rád, že som s týmto im takto mohol pomôcť ja pri organizácii nie z toho umeleckého a teterského prostredia, lebo tam teda tých ľudí ja nepoznám a oni vôbec mňa, ale z toho, aby to teda na pozadí celé fungovalo a veci šlapali, jak majú, takže ja som rád, toto bola pre mňa asi motivácia ísť do toho. Přece jenom, ale proč akce? Protože těch věcí, které se dají udělat a zapsat se zase něčím dalším a udělat si tu radost, je přece jenom vícero věcí, které si můžu vybrat. A akce je
strašně velká věc. To je prostě, předpokládám, že vám to nemusím vůbec říkat zrovna vám dvou, ale to je tak strašně moc práce. Předpokládám, že proč zrovna akce? Je to teda to, že tady opravdu dlouho nic nebylo? Go big or go home, jak sa hovorí, akože absolútne, ideme veľké veci, máme obrovské vízie, my sa teraz rozbiehame a máme vízie strašné, takže to je to, čo chceme si v tom živote splniť, ja to mám strašne rád, takže vlastne toto a tá akcia v podstate, takto ešte poviem a veľmi na to chcem poukázať, čo je najdôležitejšie, že zložili sme neuveriteľný tím, že sme si to na začiatku ani neuvedomovali, ale my štyria, jak sme to dali dokopy, tak každý presne zapadol tak, jak ja som ešte v mojom biznisovom živote, keď to môžeme nazvať biznisovom, tak taký klik som ešte nezažil, jak nám to funguje. Máme extrémneho človeka, proste Horsa, ktorý sa zastrešuje celú produkciu a má okolo seba najúžasnejších ľudí, že všetko tu klape, všetci nám hovoria, že je to super. Takže mega. Lukšo, to je proste tabulky, poriadok, absolútna precíznosť. My sme počas toho procesu veľmi veľa sedeli, komunikovali, ale my sme sa každý vedeli na každého spoľahnúť a my so Šarom tak vychádzame z tých predpokladov, že, jak som hovoril, že proste poznáme tých ľudí, každý cestujeme na rôzne konvencie po svete a tí ľudia nás nejakým spôsobom majú radi, takže vlastne asi to teda zakliklo a proste poďme na to. Mali sme samozrejme predstavu, že tu natlačíme ešte viacej tetovačov, že to bude ešte honosnejšie. Trošku si úprimne, veľmi úprimne teraz hovorím zo srdca, že myslel som si, že to pôjde takto, že 200 tetovačov dáme, to bude takto za týždeň vybavené. No, je to inak. Veľmi strašne pekne ďakujem každému, kto s nami komunikoval, každému zúčastnenému, ktorý sa na tomto podujatí odprezentoval, aj všetko. Je to pre nás akože veľká česť, že to takto vlastne dopadlo. Takže asi tak za mňa. Trošku som už sa rozprával. To je v pořádku, to chceme. Dá se ale teda říct, že akce je vlastně výběr z řady věcí, které chystáte nebo na které se díváte, že by mohly být? Když říkáš go big or go home, tak možná, že to je jenom jedna z věcí, která nás s váma ještě čeká. Jak som hovoril, že ja mám akože veľké vízie, kam sa Deniu bude posúvať. Tento priestor je ultimátny, takže určite o neho nechceme prísť a je to tu úžasné. Je to tu úžasné, všetkým to tu ladí, je to presne priestor na tetovaciu konvenciu alebo tetovaciu show za mňa. Lebo je to tu industriálne, je to tu tmavé, proste je to niečím zaujímavé. Sedí to tu, absolútne. Takže o toto nechceme prísť. Máme tu nejaké limity vzhľadom na to, že ak sa zmenilo počasie, to je taká jedna vec zo zákulisia, ktorú tiež rád poviem, že po 3/4 roku príprav sme zistili, že vlastne 3 dní pred akciou, že chlapci, my to musíme meniť, lebo má dojsť najväčšia búrka a bude pršať. My sme mali vonku naplánovanú chill zónu, mali sa tam robiť graffiti, malo to byť inak, celé usporiadané. Mala byť vonku žúrka, mala tam byť welcome party, mala tam byť všetky žúrky vonku orientované a na hornom priestore sa mali nachádzať tetovači, bolo tam 25 stánkov. My sme mali čo robiť, aby sme to tu usporiadali a natlačili tak, aby to vyhovovalo každému predstavám a snažili sme sa každému vyhovieť. Sme natlačení po strechu. Jasné, máme limity, takže ešte tu nájdeme určite priestory, chceme zväčšovať objem, chceme príjmať ďalších ľudí, sme veľmi radi, že tá odozva je super, takže tak, no. Co říkali tabulky? Tabulky v pohode, tie boli v poriadku všetky. Ne, tak akože my sme aj pri tej príprave tohto celého museli mať veci pod kontrolou a po poriadku. Akože teraz nechcem do nikoho si kopnúť, ale tak tá tetovacia komunita, tetovači, ja to tak vždy poviem, akože troška, že oni nie sú najlepší manažéri svojho času, takže odpisovanie na správy, urgovanie, maily a tak ďalej. Áno, vím o tom svoje. Ja som toto musel že strašne riešiť a ja hovorím, že mám jedného človeka, ktorý proste, že sa prihlásil, ja som mu poslal mail a on na druhý deň zaplatil. A to som rovno volal kupcovi, že wow, že za týmto pôjdem asi osobne proste mu pogratulovať, že to je výherca tejto súťaže, manažer svojho času. Takže musel som tomu mať absolútne akože pod kontrolou, lebo ťažko by potom bolo, že niekto zaplatil vopred nejaké peniaze tu doplácal, niekto platil až tu, niekto platil všetko a to som musel vedieť, lebo tu nemôže byť potom
problém na... No, takže všetko jasné. Tabulky boli v porádečku. Jaký byly vaše vzory? Protože říkáte, jezdíme po světě, tetujeme, vidíme ty velké akce, vidíme ty světové akce, který toho mají spoustu za sebou. Tak jestli můžete nebo chcete prozradit, kam jste se koukali, jakože tohle se nám líbí, to nás baví? My sme dlhoroční podporovatelia, ako za moje štúdio Wolftown, tak chodíme pravidelne do Krakova na Tattoo Fest. Aj tento ročník bude brutálny Tattoo Fest, takže určite sa choďte pozrieť alebo zúčastniť. Ďakujeme. Takže ten Krakov, to funguje, teraz bude, ja neviem, či nenáhodou 19. ročník. Wow. Majú to vychytané, bolo to pre nás veľmi inšpiratívne, ako to tam funguje. Takže toto je pre nás taký jeden vzor. Potom si bereme príklad z Paríža, Mondial du Tatouage. Výborná akcia, to je akcia pre 550 tetovačov. V jednom ročníku, pokiaľ som tam bol, tak bol tam 35 000 návštevníkov. To je šílené, to je nenormálne. Akože tak toto sú tie čísla, kam my chceme smerovať, proste chceme urobiť obrovské veci, takže to len na tú inšpiráciu. Paríž je pre nás absolútnou inšpiráciou a samozrejme potom Šarov vlastne mal tu čest, že mohol byť v New Yorku na konvencii. Z každej sme si mohli odniesť všetky plusy, ale aj všetky mínusy. Zapracovali sme to do nášho a ja si myslím, že nám to nejako vychádza. Haha! Vypadá to dobře, vypadá to na dobrý start. Ty už si z toho dotknul. Viděli jsme, co jsme chtěli a viděli jsme i to, co jsme nechtěli. Tak co je to, co jste chtěli a co je to, co jste nechtěli? No takto ideme na to, jasné. Vieš čo, absolútno na začiatku, Šaro došiel z New Yorku z konvencie. Prvá vec, čo mi povedal, kamoško, akciu otvárali americkí policajti s guidami. Každý tetovač položil mašinku a bol odvarený, čo sa tam deje, že mega. Tak my sme to na ten slovenský spôsob preto inšpirovali sa, tak? A vďaka tomu tu máme súbor slovenský, bratislavský. Kumšt! Pardon. No, takže sme za to veľmi radi, krásne vystúpenie. Dneska budeme mať opäť tú čest ich tu vidieť, takže je sa na čo tešiť. To je napríklad to, čo sme boli inšpirovaní. A myslím, že to veľa ľudí zasiahlo im srdiečka, akože tešíme sa, že spájame niečo, čo zdá sa byť na prvý pohľad nespojiteľné. No, a čo sme nechceli? No, tak napríklad presne v tom istom New Yorku. Človek pracuje na kerke, bomba, jak blázen robí náš kolega Tomáš. A príde porota, čavo vyťahne čelovku, začne tam šťukať, našťukne, takto dojde ku kerke, musel som sa postaviť, dojde, že zasvieti tu. Veci, ktoré si nemôžeš dovoliť, pretože tí ľudia tu proste pracujú hodiny a hodiny, druhí tu zase trpia hodiny a hodiny a chceš to mať odprezentované, pekne odkomunikované a chceš vidieť, že tí ľudia o to majú záujem, ale v prvom rade, že na to vidia. Jak môžeš hodnotiť niečo, čo ty nevidíš? Takže to je napríklad akože veľký mistake a to pritom tam sa bavíme o úplne iných akože finančných tých úrovniach, čo sa platí v New Yorku, či už za požičanie svetla, či už za vstupné a tak ďalej. No takže napríklad tejto veci sme si tak akože dali za tom záležať. Tak a potom sme samozrejme chceli mať tak, že tu tak nám to aj vyšlo, že je celkom veľký priestor na uličky, že nech to je prestrané, tak tie stánky nechceli sme mať natlačené, jak na niektorých konvenciách, keď sme limitovaní tým miestom. Takže teraz toto určite food courty, všetky tieto služby sme tam chceli mať, aby ľudia nemuseli niekde odchádzať a vrácať sa potom, nech to je všetko na jednom mieste, kvalitné, dobré. Takisto častokrát bývajú tie afterparty niekde mimo a ľudia sa musia cestovať cez pol mesta možno a tak ďalej podľa toho, kde kto má ubytko. Tu sme to mohli spraviť a mali tu šancu spraviť vlastne rovno na mieste, čo toto nám absolútne tak celé skompaktnilo ten event, že všetko sa to bude diať túto na jednom mieste a je to dostupné. Je vlastně zajímavý, kolik věcí můžeme my návštěvníci vzít jako automatický, ale někdo o nich musí rozhodnout. Jako přesně jak říkáte, o každý ty věci vlastně o tom, jak se bude svítit, co kde bude vidět, jak vysoký to pódium bude,
tak vlastně o tom je potřeba rozhodnout. A to je spousta malých věcí, o kterých se rozhoduje. No, ja by som povedal, že tam je nekonečné množstvo detailov a vecí a ja to tak pomenúvam, že niekedy, že od myšlienky k činu je veľmi krátko, ale aj veľmi ďaleko, lebo to veľmi krátko, keď akože diskutujeme, pripravovali sme konvenciu, tak niektoré proste témy chalani len tak popísali, že tak to spravíme takto, lebo on to v hlave si už vytvoril, ale že reálne vykonať toto môže byť 10-krokový proste projekt a oni to takhle zobrali, že tak to spravíme, takže tam to bolo náročné, no, tieto veci. Ja by som k tomu dodal, že to je presne to, čo Lukšo furt hovorí, že od myšlienky k činu. To je absolútny ten krok, v podstate áno. Každá menovka, každá somarinka, čo tu na človek môže vidieť, to ako stoja stánky, prečo sú tak uložené. Ja neviem, presne to, čo hovoríš, prečo je tuto vlastne molo. Kto kde Prečo bude? to molo má aspoň 2 metre na šírku. Každá vec má svoj dôvod a to je to, čo sme museli rozhodnúť. A to je zase, čo sa obrácam späť k tomu zase, že my sme brutálny tím, že vlastne rozhodovací proces bol vymakaný, rýchly, absolútne pochopený a každý vie, kde má svoje miesto. Keď raz povie nám človek z produkcie, že bude to takto, my všetci povieme absolutely. Keď nám Lukšo povie, že nesedí toto v tabulke, chlapci, tak hľadáme dôvod a vyriešime ho v momente. Na nič nečakáme. Akože veľmi je toto akože také prospešné do života pre nás, pre mňa určite, že som sa naučil presne robiť tie kroky, že toto treba vyriešiť teraz, že dobre, máš 37 telefonátov teraz vybaviť, tak idem jeden za druhým, lebo kým nezačnem tým prvým, tak nezačnem a už to nikdy nevybavím, takže akože niekedy to vybaviť musím, no tak idem na to, lebo potom na to čas už nebude. Je to vlastně taková škola opaku prokrastinace, vlastně nějaký jako produktivity, že jo? Protože když se to sveze, začne se to svážet při takhle velký věci, tak je to rozhodně znát. Takže už úplně nejde si říct, no maily, no tak nějaký tam ležej, no tak někdy do týdne odpovím, ale musíš jako jet, protože jakmile týden neodpovíš, tak jich tam je 500 těch mailů. Nebo se pletu? Absolútne, ja som človek, čo v tomto má, že brutálny poriadok, lenže však bežne sa živím inými vecami ako organizovanie show, takže toto som mal, že po robote večer a mne tam vždy svietili nevyriešené maily, pretože tým som sa mohol dostať až večer a vtedy to vyriešiť. Takže tam takýchto veľa vecí jasné bolo, no a to... Už jste se tady toho dotkli trošku, ale ty si říkal, že na začátku byla nějaká představa jako hele, to bude takhle, prostě takhle super, jedem, bude to. A pak přišel ten střet s tou realitou. Tak jaká byla na začátku ta představa o tom, jak to vlastně půjde? Co jste si na začátku představovali, když jste do toho šli? Protože předpokládám, že člověk do tohohle nejde s tím, že to bude easy. Je jasný, že to nebude easy. Ale jaká je ta představa, jaká je pak ta realita? Opäť musím povedať zase, že vďaka tomu, aký sme dobrý tím a akého máme dobrého človeka v produkcii, tak on je profesionál najvyššej úrovne, takže on nám ukázal cestu, ako my môžeme túto akciu robiť vďaka, alebo jak by som to pomenoval, že veľmi dobre nám vždy spraví, keď nájdeme nejakého partnera alebo sponzora. A že nebojme sa toho, lebo sme šikovní ľudia, máme niečo za sebou, ľudia nám veria. A úplne sprosto povedané, varíme z vody, ale že my to dokážeme predať. Ja si myslím, že práve toto zafungovalo neuveriteľne a máme veľa partnerov, ktorí nám verili a pevne verím, že vo finále všetci budeme spokojní a naplnení tým, čo sme očakávali, možno, že ešte až viac, ale toto vôbec není teraz témou. Povedzme si opačne, že veľmi veľa sa tu chceme naučiť, absolútne veľa. Od každého, koho teraz všetkých vyzývam tetovačov, pošlite nám prosím feedback, veľmi je to pre nás dôležité, hlavne tie minusy, všetky minusy. Už som sa dopočul, že nemáme nič sladké, tak pevne verím, že to napravíme do ďalšieho roku. Inak práve to, mala tu byť zmrzlinka, výborná zmrzlinka, není tu zmrzlinka, lebo vonku prší a je tam zima. Takže pochopiteľné, jasné. Takže malo tu niečo sladké byť, ale dobre, ideme takto postupne, dozvieme sa tie negatíva a veľmi sa na nej tešíme, aby sme ich mohli napraviť. Nebylo někdy těžký spojit vlastně pohled taterský, který vy velmi dobře znáte, s tím třeba právě produkčním nebo tím tabulkovým, protože
samozřejmě říkáš, šli jsme si vzájemně na ruku, poslouchali jsme se, byli jsme v tom sehraný, ale někdy je to prostě těžký, já to znám i z té knížky, že ty vlastně chceš těm lidem mít naproti, ty víš, jak by to mělo být nebo jak bys to chtěl, ale když se to potká s tím jiným světem, třeba těch tabulek nebo té produkce, tak to vlastně vůbec není tak easy, jak to třeba z té tatérské strany nebo autorské strany může vypadat. Tak stávaly se vám takovýhle střety? Určite sa nám toto stávalo. Chalani ako umelci tak sa vedia teda zahlbiť do veľmi vysokého levelu detailu a riešiť veci, ktoré vlastne zvyšok ľudí neregistruje v tom umení, že tam ten detail nevidí. A ja som s týmto vždy bojoval, že proste ja už som myslel, že budem na ceste domov a oni si len ešte dokreslovali niečo alebo pripravovali tieto dizajnové veci. Takže pre mňa to bolo také, že som hovoril, že spravte len 80% toho, čo viete a to nám stačí, aby sme ďalej išli a potrebujeme šetriť aj čas. Takže oni dali na mňa, ja som zase dal na nich, keď som videl, že to je dôležité a vždy sme sa dohodli, takže s nimi sa dohodnúť je easy, takže to akože narazili sme, vysvetlili sme si a nejako to dopadlo. Ono to nakoniec vždy nejako dopadne. Ja by som len presne dodal, že náš Horso z produkcie, tak toho budeme označovať teda ďalej, tak on je človek, ktorý nemal skúsenosť so žiadnou tetovaciou akciou doteraz. Bolo to veľmi zaujímavé sledovať jeho pohľady na veci, ktoré sú pre nás dôležité. Kartička. Kúbec zase nás otravuje s tou kartičkou, more, hoci akú spravíme, to je jedno. Ne, vôbec nie. Kartičky milujeme, kartičky si každý tetovač, ja ich mám asi 450 zavesených z každej akcie. Pamätám si, dobre, mám tu šufličku, už akože z toho až toľko, akože nejak to nesledujem, ale veľmi rád si každú peknú odložím. Na detailoch sme to chceli zakladať a vôbec na tom prístupe ku všetkým tetovačom a tak, no, takže asi tak na tých detailoch, no. Já myslím, že v tom propojení těch světů je klíč. Mně to přijde opravdu velmi podobný s tou knížkou, kdy prostě já tam jsem taková spojka přesně těch produkčních věcí, těch nakladatelství toho knižního světa a pak tam mám ty tatéry a přesně vím, co chtějí. Ale ono to prostě není lehký a možná, že je to vlastně dobrý tip pro lidi, kteří do nějakých podobných projektů se budou pouštět, aby se ty světy vlastně vzájemně poslouchali a nikdy to nebylo tak, že jeden úplně přehluší ten druhej, aby prostě oba měli prostor, protože přesně, že jo, tady ve vašem případě tatér prostě ví, jak to na těch akcích funguje, co tam nefunguje, co ho úplně naštvalo někde, prostě co ho naopak potěšilo, udělalo to v něm ten wow efekt, ale na druhé straně prostě ten produkční taky ví, co je možný, není možný, co znamená vůbec. Naučila vás ta organizace něco, co už nechcete opakovat? Třeba takový to, jako tohle jsme si mysleli, že bude dobře, ale hele, nebylo to dobrý nakonec. Nemám nič také, čo by nás niečo pripravili, ale nemohli sme to spraviť, sme tu v piatok mali strašne veľa roboty kvôli tomu, že veci, čo sme potrebovali rozdať tatérom, nám došli len v piatok, takže sme ich nevedeli mať predpripravené vopred a teda v piatok to pooznačovať stránky a toto poroznášať, bolo to troška chaos, takže za seba by som povedal, že to lepšie pripraviť, aby to nebol chaos, nech je to len jednoduchá manuálna robota poroznášania a toto bolo také, ale akože Zatiaľ je to strašne skoro za mňa hovoriť, že čo my čakáme práve na ten feedback, ako každú. Ešte som sa áno, že ja mám späť tú myšlienku, čo som iba chcel povedať, že dôležité bolo to, že my sme naozaj nemali až toľko času na to, aby sme každý detail riešili a mohli sa k nemu vrácať znova a znova. To je to, čo som už spomínal, že vlastne my sme to museli uzavrieť a keď raz človek z produkcie povedal, že bude to takto, lebo to takto má byť, bude to stať oveľa viacej, ale my, že teda, no tak dobre, tak to skúsime nejako a proste všetko vychádza a všetko je super. Takže akože to iba som chcel tak dodať k tomu, áno. Mňa len napadlo, ja sa vždy aj tak spýtam, že či sa to nedá spraviť rýchlejšie a lacnejšie. Áno, toto je jasné, toto je klasika, jasné, inžinierko vždycky povie, chlapci rýchlejšie a lacnejšie, hľadajme alternatívy. No nejde, no tak dobre, toto je v poriadku, tak ideme s tým, jasné. Je to super, práve to je to, že každý každého v tom kruhu rešpektuje a teda počúvame sa, akože funguje nám to, že veľmi krásne. Ja viem, že furt o tom hovorím, akože, ale som no, tak je to evidentně to na tom stojí, jako vybrat si dobře věci. tým je naprosto klíčová věc. Bez toho, jako na tom všechno padá, anebo stojí, že jo, takže
takže to je určitě dobře, že to zmiňuješ. Co byste naopak vlastně chtěli a jaký jsou cíle třeba pro další ročníky? Už máte nějaký vize, kam to třeba rozšiřovat, nebo co třeba víte, že zatím nešlo, ale příští rok už by to třeba jít mohlo? No do budúceho ročníka, akože určite by sme chceli mať, že viacej ľudí a s tým, že ale tento priestor sa nám tu akože veľmi páči a hodí aj štýlovo, tá industriálna hala, takže tu sme limitovaní, takže ale týmto smerom chceme ísť, poučiť sa z toho, že vieme teraz po prvom ročníku budeme vedieť, získame všetky tie informácie aj pre partneri budú naši vedieť, že koľko tu bolo ľudí, jak to vlastne celé išlo, takže každý si to bude lepšie vedieť vizualizovať. Toto bol napríklad pre mňa veľký problém, keď sme to tu riešili. Ja som si pod veľa nejakými aktivitami to nevedel zvizualizovať, že čo to znamená túto na sajte spraviť. Tak teraz budeme mať všetky tieto informácie aj s partnermi, takže budeme vedieť s nimi skôr. Vieme, že to ideme robiť rok dopredu. To sme nevedeli vlastne pre tento ročník. My sme to reálne vyšli s tým von niekedy v januári, povedzme v decembri 2025. Takže určite toto chceme spraviť, sa poučiť, že spraviť to skôr, komunikovať to celé skôr, spraviť si ešte lepšie komunikačné kanály, lebo jednak ľudia nečítajú aj tak, čo im napíšeme, ale nejakým spôsobom ich donútiť si prečítať informácie o tom, aké sú kategórie, ako to celé prebieha, ako sa prihlasuje na zoznam na zoznam na web, aby sme ich prijali. Takže toto by som chcel mať viacej, takže skôr a viac komunikované, aby to všetkým bolo jasné, nech tam nie sú potom zadrhali, ktoré možno aj nejaké boli zopár. Jasné, akože za mňa to je presne to, že tento ročník je pre nás veľmi... Každá situácia je pre nás nová situácia. Aj to, že tu takto spolu sedíme, je absolútne nová situácia, lebo vieš, že to nerobievame, takže ale cítim sa komfortne, takže som spokojný. To som veľmi ráda. No, absolútne. No, takže z každej tej veci sa vlastne len poučiť do budúcna, rozšíriť to tu na maximum. Natlačíme sem určite viacej tetovačov, posnažíme sa. Samozrejme, všetci si tu pochvalujú to, že je to tu vzdušné, je to tu príjemné, nie je to pretlačené, takže nejaké predstavy už máme, nejaké predstavy, ako nafúknuť priestor sa hovoriť sa nedá, ale ako ho využiť možno viac, nejaké máme. Pravdepodobne tabulky vôbec nás nepustia, aby sme do toho išli, ale potom mám potom ja také nejaké svoje vízie, ktoré ale asi nechcem ešte tak úplne takto zverejne. Už som to tu niekoľkým ľuďom povedal a slúbil, ale nechcem to takto verejne povedať, lebo to by bolo moc mačky. No to nehovor. Je to zajímavý, přesně si narazil na to, že je to vzdušný a to je vlastně super, ale když to budeme chtít nafouknout, tak ta vzdušnost jako asi trošku jí ubyde. Takže to je přesně ono, že jak se střetávají ty různý zájmy, no. Jasné, no akože v podstate máme tu, že veľa ľudí a ja som extrémne vďačný za našu zónu výstavovú, že tu máme to takto krásne prepojené. Skúsime využiť iné alternatívy. To je veľká miestnosť, ktorú vieme naplniť opäť stánkami. My môžeme výstavu spraviť v horných priestoroch a otvorme to. Je to tu naložené, všade sa dá ísť, je to tu brutálny tento priestor, takže skúsime to tu možno iba reorganizovať a ono to niekedy funguje. Máme priestor tuto, máme priestor v horných častiach. A keby nám akože počasie absolútne praje, tak všetky tie aktivity, ktoré by tu nemuseli byť, tak by mohli práve byť odprezentované vonku. Všetky partnerské zóny, ktoré tam boli naplánované, chill-out zóna, všetky tieto veci by mohli byť situované tam a my by sme haly naplnili absolútne. Presne to, že jak sme sa aj bavili, že vlastne my máme asi veľmi... Začali sme neskoro, povedzme si nároveň, začali sme neskoro oslovať tetovačov. Ani sám si to veľakrát neuvedomujem, niekedy sa stane, že mám robotu napríklad na pol roka dopredu. A teraz, keby ma niekto osloví, že poď na konvenciu, no ja nejdem, ja mám rodinu, ja mám deti, ja sa snažím čím viac času, keď sa mi dá, tak byť s nimi, ale tak sa to nedá proste, lebo tu je plán, proste máme nejaké aktivity, deti chodia do školy, nemôžeme si chodiť len tak halabala. Takže takto to, no, ako... Ty si ale hovoril o tom priestore, akože zbytočne metre štvorcové nás nepustia, takže akože na 300 ľudí to sem nenafúkneš, takže na level Parížu to nemôžeš v tomto priestore dať, ale to nevadí, to by som ani tam nechcel takto rýchlo ísť, len
Takže metre štvorcové ťa nepustia, tak musí to opísať. Zase tie tabulky. Ale okamžite príjmam, lebo to je presne, to je vecná vec, jak sa hovorí. Ja môžem snívať a mať predstavy, ale poďme späť k tej realite. Super, ďakujem. Aha. Tak sme si tu niečo zase vyjasnili. Připravila jsem si na vás otázky z publika a nejčastější otázkou, kterou přímo navážeme, a já doufám, že vím, co mi odpovíte, je, jestli se všichni můžeme těšit na další ročník. Jestli už je jistý, že další ročník bude. Povedzme si, že všetci vedia, že bude. Aj my sme to vedeli, ešte sme ani nezačali s prvým. Jak hovorím, vízie máme veľké a absolútne veríme tomuto projektu, takže už ho len zlepšovať s tými najlepšími ľuďmi. Ďakujeme. A Tak máme mimochodom radosť. dneska ho samozrejme ohlasíme. A inak z predpeda lístkov spúšťame 3 dní po akcii, 20. Ježišimaria. Teď si tady někdo uvědomil, že to začne za chvilku znova. Jo, a dúfam, že Horso nepočúva. Takže plány budou vyspat se, odpočinout si a znova. Ne, lebo sme absolútne, veríme si tomu, že sme sa veľmi, veľmi veľa naučili. Máme kontakty na všetky veci, ktoré sa nám páčia. Samozrejme zlepšíme tie, ktoré neboli úplne ideálne, ale spolupráca aj s našimi partnermi je nenormálne easy. Akože absolútne, lebo zase máme rozdelených našich partnerov, ktorých máme my osobné vzťahy. Oni nám dôverujú a tým pádom nám to proste nejako funguje. Ja som spokojný. Ja si fakt tiež myslím, že my sme si pri tom prvom ročníku všetko vybudovali, takže my už teraz len budeme stavať na tom, čo sme spravili. Už teda máme web, máme Instagram, všetko máme založené, už nás teda tá komunita pozná, takže toto bude oveľa menej roboty, lebo už to máme. My sme to teraz museli vybuildiť proste od nuly, že sme nemali nič. Ja som sa musel naučiť robiť s Instagramom. Som vôbec nevedel dovtedy, proste to neexistovalo. Chemickí inžinieri nemajú Instagramy. Iba som si tam lúskal, ale že by som tam pridal post alebo niečo. Takže už zase nebude to toľko roboty, zase bude to iné, lebo pojeme do toho ďalšieho detailu a ďalšieho levelu, ak to bude možné. Tak ako Kubec spomenul, máme tých partnerov, s ktorými do toho zase chceme ísť, takže aj tam už sme zase ale poučení, už sa poznáme, už tam je tá dôvera, lebo takisto my sme nevedeli z našej strany ako dôverovať, oni možno nevedeli, čo očakávať. Teraz po tomto ročníku to zase už bude, že tie vzťahy sú tam, tak oveľa ľahšie sa potom komunikuje a riešia veci, keď sa poznáme. Vždycky se to staví na základech, ty vztahy s těma partnerama taky nevznikly na ničem, že jo? Ty čerpají z toho, jaký dlouhodobě jste, jak se profilujete, jaký s nimi máte vztahy. Takže i teď vlastně budujete zase základy něčeho dalšího a je na čem stavět. Áno. Tak máme tu obligátní dotaz. Lukšo, je na tebe. Já se omlouvám, já to přečtu slovensky a vím, že to bude hrozný, jo. Či sa budoucí rok plánuje škola tanca Lukšando? Oh yeah. Ja absolútne viem, kto sa toto opýtal. Neplánuje, ale však včera večer na žurke určite sme sa, tí čo boli, tak sa zabavili, ja nadštandardne, aj sme si zatancovali spoločne Lukšando, takže a aby som aspoň teda vysvetlil, že čo to je, ja asi teda na každý typ hudby tancujem veľmi podobne, ruka dopredu, noha dopredu, ruka dozadu, noha dozadu a tak oni sa z toho tak smejú všetci mi kamaráti, ano, že a pokud tancujem chcete takýmto vidět spôsobom. Lukšando naživo, tak přijďte na další ročník. No jasné, Lukšando možno ešte dneska večer prebehne, ale takto, ja by som k tomu ešte dodal, že to je že ultimátny pohyb, ktorý proste vie len Lukšo. Pre všetkých to je veľmi inšpiratívny pohyb, to je presne ako folklórne tance, lebo to ide zo srdca, to je, že my není sme... Ja napríklad som, že asi kreatívny človek, ale že tanec, že vďaka pánu T-Boyovi som sa naučil aspoň na svadbu trošku niečo, ale okrem toho nám to nejde a že mňa to strašne baví, že Lukšo vôbec nemá tieto zábrany a miluje tancovať a tancuje všade. Tancuje, keď venčí psa, tancuje, keď ide vo výťahu, tancuje v Slovnafte, keď stojí
Kamión, na hocičom proste, na kamióne napríklad, tancuje všade a to úplne... Já se přimlouvám příští rok za Luke Shando Show. Ja to tiež ináč asi toto veľmi podporíme, to dohodneme s Morindisco absolútne a toto bude mať niekoľko lekcií minimálne. Každý deň, každú hodinu jedna lekcia. No, budem potrebovať troška psychologickej pomoci. Tak další dotaz tu máme. Bolí to tetování? Áno. Když si představím ty tvoje silné linky, tak... Akože záleží od toho presne, že z akého pohľadu to mám teraz zhodnotiť. Akože z tetovacieho, akože ako tetovač, alebo o to ako príjimač. No, já myslím, že trošku o tom něco vím a myslím, že můžeš obojí pojmout. No, že ako príjimač, tak už sa mi vôbec som není motivovaný sa tetovať. Mám už len kerky viac menej z veľmi príjemných posedení s mojimi priateľmi. To sú také spomienkové záležitosti a na tie iné sa už moc neviem odhodlať a motivovať. A z pohľadu tetovača, no pozri sa, ak chceš proste si odrobiť ten kus roboty, ktorý máš naplánované, tak nedá sa vždycky proste prihľadať na to, ako sa ten klient cíti. Ako sa klient cíti. Jasné, všetky možné dostupné prostriedky, aby to bolo spríjemnený ten proces, sú dostupné. Každý, čo má rád. Ale kerky bolia, absolútne bolia, je to proste zásah do kože, tak akože to nemôže byť také príjemné, hlavne po niekoľkých hodinách. Já bych odpověděla i za sebe, že není náhoda, že kapitola v knížce se jmenuje Bolí to. Tečka. Jak budeme vypadat, až budeme staří? Po tetovaní. Staro a potetovanie. No, presne, Staro a potetovanie krásne. Poviem, ja sa nad týmto až tak nezamýšľam. I nad inými vecami sa v živote zamýšľam a ma možno akože obávajú, ale toto, že jak budem ja vyzerať, ako budem starý, to je že úplne jedno. Kolik slavných osobností se tu nechalo potetovat v rámci této akce? Máte přehled? No, koľko slávnych osobností sa nehlo potetovať, nevieme, ale väčšina osobností, čo sa tu nachádza, sú super slávne. Takže najslavnejší je Šaro. Kdo byl nejlepší tanečník včerejšího večera? Mám tady i tip, ale nejdřív vás nechám hádat. Jasné, všetci vedia. Ja som bol podľa mňa určite, ja som sa zabavil absolútne. A ak ma niekto predbehol, tak to ma bude veľmi mrzieť. To už bolo nad ranými hodinami, kedy ho mohol niekto predbehnúť. Jaký je nejkrásnější porodce? Važte odpověď. Mohlo by vám dojít odkud táto otázka? Ja to absolútne poviem zo srdca, všetci sú extrémne milí ľudia, všetci do jedného. Okrem toho sú všetci absolútni profesionáli, robia neuveriteľnú robotu a to, ako to s nimi fungovalo, to by sme iba tak v skratke, rád by som to povedal, že som extrémne vďačný za nich. Hovorím, profesionáli, brutálna diskusia už len pri príprave, ako to bude prebiehať, čo budeme hodnotiť, čo je naozaj dôležité. Do každej sféry sme sa dostali, každý mal svoj názor, všetci sa rešpektovali, že wow, vymakané ich robota tu. Nevidel som, zase ideme k tomu, nevidel som ja na konvenciách hoci kde, napríklad Paríž je katastrofa, absolútna, prepáčte, hovorím to tu už verejne, konečne, sedia tam sami starí ľudia, Gaďo Mahony má ešte aj slnečné brýle, more, čo tam kúkaš, máš 95 rokov, kokot, ledva stojíš na nohách. Akože vôbec, už ho dajte bokom. Ale není tam jediný, proste tí ľudia vôbec už tam nepatria. A tí tam sedia a kúkajú na to a to, takto. Vôbec bez záujmu. Tuto si všetci sadli, porozprávali sa, išli do hĺbky, do každého detailu. Aj keď už niečo v mojich očiach vyzerá, že toto je absolútny strop, sa dojde otázka, ale počkaj, a po 10 rokoch to ako bude vyzerať? Oh shit, vidíte, fakt do hĺbky, milujem to. Takže one love. A ešte, ak by som mohol len odpovedať na tú otázku, že ktorý je najhezčí, to bola otázka? Podľa mňa každému ten jeho štýl absolútne žerem a každý to predáva, takže ani by som nepovedal, že hezčí, menej hezčí alebo více hezčí, proste absolútne sú vyladení a podľa mňa každý by ich mal zobrať taký, akí sú, krasavci.
A tie štýly samé majú krasavce. vyladené. Yorkera s kapucou, pecka, Špendlo bol včera vonom, vo flanelke. Live is Purdo. Takže všetci super, ďakujeme. Kde Kubec pořídil tu bezvadnou košili s kačenkama? A toto vám ináč porozprávam, toto je veľmi pekná story. My chodíme na dovolenku radi veľmi na Malorku s rodinou a ja si strašne rád kúpim všelijaké košielky a všade ma vždycky zapaliť, lebo ja si kúpim veľkú, peknú, ale manželka to raz operie a vždycky sa mi to zmenší. Nedávame to do sušičky easy. A čo hovorím čaovi, daj mi, že XL, lebo proste to sa mi spere. To sa ti nespere, ku mne chodia ľudia z Dánska si to kupovať. Predával sa absolútne, a že neverím ti, nevadí. Zoberiem si XL, to sa spere. Nesprela sa. Je trošku väčší, ale je z Malorky. Áno, dostali sme sa aj k finále. Kolik stála? Tohle opravdu nevím, Horste. No a máme tu jednu ultimátní výzvu, přátelé, teď dávejte pozor. Lidé se ptají, jestli jim zaspíváte. Nie. Nie. Nie? A pijuja! Môžem pokračovať? Zaspíval. Mám to v srdci stále, ďakujem krásne. Tak jo, děkuju, mě bylo velkým potěšením. Děkujeme vám za tuhle akci, budeme vám držet palce, budeme se těšit na další ročníky a předpokládám, že i vedle akce je ještě spousta věcí, na které se od vás můžeme těšit. Takže bude nám potěšením sledovat vaší tvorbu. Veľmi pekne ďakujeme všetkým poslucháčom, zúčastneným aj všetkým ľuďom v našom okolí. Áno, budeme mať absolútne ultimátne aftermovie a budeme sa veľa venovať veciam po tejto konvencii, aby sme vám ukázali, čo sme tu spolu krásne zažili. No a absolútne úprimne ešte zo srdca iba na záver, že prečilo to moje očakávania. Takže ja som veľmi vďačný a ďakujem krásne všetkým za podporu. To chcem ešte povedať veľmi dôležité, že prvý ročník je niečo špeciálne. Veľmi špeciálne a tú podporu, čo sme dostali od všetkých týchto ľudí, že až neverím. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Tony. A to ešte, počkajte. No tak áno. Tony to absolútne dal. Co, ja som Najlepšia unesený. voľba. Profesionálov, absolútny Tono S. Veľmi pekne ďakujeme, najlepší reper, aj všetko dokopy. A ten Ďakujeme flow a krásne. všetky myšlienky, Výborné. Tono absolútne ti to hrá. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Chcel by som tiež tak vedieť rozprávať, ako ty. Tak jo, děkujeme i vám za pozornost, budeme se těšit zase příště. Pokud si budete chtít náš rozhovor poslechnout znova, můžete na platformách Netetuj se blbě. Díky a ahoj. Ďakujeme. Ahojte.